Dobrý deň, diváci! Zdravím vás, Soriko. Momentálne sa nachádzame pri chate Homolka, Kde budeme robiť anketu, ako sa ľudia cítia v Soriku. Tak poďme na to! Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej! Ako sa tu u nás cítiš? Takže v Soriku je podľa mňa veľmi príjemne, je tu skvelá sorikacká nálada a cíti sa tu veľmi dobre, vieš, tie Soriko deti sú úplne skvelé, Soriko animátori sú tiež skvelí a Soriko chata je tiež úplne úžasná, takže ja sa tu cítim tak Sorikovo, náladovo úžasne. Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej! Čo by si odkázal ľuďom, ktorí ešte v živote neboli v Soriku alebo svojim rodičom? Nech sa mi idú a už nech to vyskúšajú, lebo je to super. Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej! Ako sa vám páči Soriko? Je to super tábor a určite by ste s tým všetci mali ísť. Koľkatý rok si už v Soriku? Ja som prvýkrát, ale moja kamarátka, túto Esterka, mi povedala, že Soriko je super tábor a že by som sem určite mala s ňou ísť. A teda čo si myslíš? Že mala pravdu a je to super tábor, že sem pôjdem aj na budúci rok. Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej, Soriko! Čo by si odkázal ľuďom, ktorí ešte v Soriku nikdy neboli? Treba dlho šetriť. Netopier, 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 Soriko! Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej! Ako sa ti páči v Soriku? Je to super, ako sa spieva v pesničke. Akej? Zaspievaj. Vždy a stále, vždy a stále. A ďalej to už neviem. Koľkatý krát si v Soriku? Ešte stále Rok si v Soriku. Po prvý, A páči sa ti? áno, A prídeš aj na budúci rok? pokúsim sa. Dobre, ďakujeme za rozhovor. A čo by si odkázal ľuďom, čo ešte v živote neboli v Soriku? Že nech sem idú, je to tu naozaj super. Sú to super hry, príjma veci, ale ešte vám poviem návod, ak vyrobiť sopku, keď budete siedmaci. Stačí zmykať Pepsi Colu a Freeway oranžádu, poriadne zahrkať, pridať potravinárske červené farby a máte sopku. A ešte trochu plasteliny na vyrobenie sopky. Ďakujem. Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej! Ako sa cítiš v Soriku? Soriko, Koľko rokov si už v tomto tábore? Soriko 5. Čo by si odkázala ľuďom, ktorí ešte v živote neboli v Soriku? Nech Soriko prídu. Ďakujeme. Nie zač Soriko. Vždy a stále, vždy a stále, vždy a stále, Soriko, hej, hej! By si odkázal ľuďom, ktorí v Soriku ešte nikdy neboli? Že Soriko je úplne najlepší tábor na svete. Soriko! Riko! Soriko! Choďte tam proste! Robíte chybu! Soriko je najlepší.